Pred nami je druhý diel v tej istej záhrade, kde sme už pracovali. Máme v pláne urobiť takú živú stenu, ktorý ma zabezpečí pani domácej. Pocit takého súkromia. Máme zelenú. Máte zelenú, áno. Výborne. Tak, do práce. Pôjde v podstate o skalnú stenu, po ktorej bude stekať voda. Ten posun je viditeľný. Teším sa z toho. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.